Tak, pekný deň všetkým, ktorí to pozeráte. Toto je taká špeciálna časť, letná časť našich webinárov, ktoré nahrávame väčšinou pre naše výcviky, tentokrát pre supervízny, ale rozhodli sme sa ju aj voľne zdieľať. Takže všetci, ktorí nie ste v našich supervíznych výcvikoch, budete mať možnosť túto časť vidieť. Pretože sa nám zdá dôležitá a pretože sa týka etiky, nám sa etika zdá dôležitá téma, nielen v spoločnosti, ale špecificky v tých našich pomáhajúcich profesiách. Takže dneska sa budeme venovať téme etika. A keďže takými gro lektormi supervízneho výcviku je Zuzka Zimová, Jožo Stopka a ja v tomto behu, tak sa chcem rovno vás pýtať, že ako ste sa vy s kamaráti bavali s touto témou a vôbec ste s ňou vôbec v nejakom vzťahu alebo ste s ňou kamaráti, kamarátka? Ja som vo vzťahu s etikou, aspoň dúfam, aj keď mám to asi komplikovanejšie ako ľudia, ktorí sú niekde ukotvení, keďže ja som živnostníčka na voľnej nohe s voľnou živnosťou neviazanou. Takže v tomto smere mňa nič nezaväzuje, žiaden etický kódex alebo komora alebo ktokoľvek, lebo som tak divne v medzipriestore. Ale napriek tomu ja som prijala nejaké etické kódexy, či už supervízorský alebo psychoterapeutický, napriek tomu, že nie som psychoterapeut, že som poradca, ale pre mňa sú tie etické kódexy dôležité. A ja to mám tak s tou etikou, že pre mňa to nie je nejaký suchopárny zoznam pravidiel, ale ja za každým tým pravidlom vidím nejaký význam. Že pre nejaký dôvod toto pravidlo vzniklo a pravdepodobne na základe nejakých skúseností, že ak sa to dialo inak, tak prišlo k poškodeniu klienta. A ako bola tá tvoja cesta k tomu, že v rámci toho tvojho profesionálneho rozvoja si sa s tým stretla, alebo to bolo skôr nepriame, že sociálne učenie cez ten život a takéto, že vidíš určite ako aj druhý? Sociálne učenie, vzhľadom na to, že moji rodičia sú lekári, psychiatri, tak téma etiky v zásade bola tak normálne diskutovaná u nás doma, že čo je etické, čo nie je etické, smerom ku pacientom. A potom, keď som chodila do psychoterapeutického výcviku, tak to tam bola samozrejme téma. Ja, že ty to máš, ako? No, ja si myslím, že ja som obrovský fanúšik etiky. A to asi také, akože by som povedal také, že tri hlavné dôvody. Jeden je ten, že ak by sa ma niekto spýtal, čím je špecifická pomáhajúca profesia, tak odpoviem, že etikou a tým, aká vážnosť sa dáva tej etike a ako sa vlastne o nej diskutuje a rozpráva, lebo toto nemám pocit, že je pri iných zamestnaniach, prácach. Druhý bod je taký, že je to veľmi zrušujúce. Ak sa riešia etické dilemy. Ja si totiž to pamätám ako na výcviku, ktorý si viedol pred 11 rokmi, si nám premietol vlastne terapeuta, ktorý sa rozhodoval, či ísť alebo neísť s klientkou na onkológiu. Mm-hmm. A vlastne odprevadiť ju. Bolo tam 30 ľudí a vlastne diskusia trvala podľa mňa asi 2 hodiny. A že vlastne pre mňa bolo tak obohacujúce vnímať, ako ľudia z rôznych strán a rôznym spôsobom vnímajú jednu situáciu. Takže som veľký fanúšik akoby riešenia etických dilem v skupine. Že je to pre mňa veľmi obohacujúce počúvať, ako ľudia vlastne uvažujú, pretože každý máme možno inak nastavené hodnoty. A že je to vlastne pre mňa veľmi obohacujúce. A tretia vec je tá, že tým, že sa neustále zaoberám tou etikou, tak ja si myslím, že etika profesná a etika naša životná, osobná sú tak trochu spojené nádoby. Takže ja vnímam, že som oveľa, že som etickejší vo svojom živote, odkedy sa zaoberám etikou ako profesionál.
V rámci napríklad rozhovorov s kamarátmi, v rámci rozhodovania a tak ďalej. Takže toto je asi to, že prečo som povedal, že som veľký fanúšik etiky. Ale čo, nejaké etické citlivosti alebo aj zrelosti na to naviazanej? Myslím si, že je to aj citlivosť a je to aj zrelosť. Vlastne, že to, ako vnímam klientov, som vlastne začal prenášať aj do svojho súkromného života. Hej, čo týka akoby hodnotenia, možno, že som ubral zo svojej irónie a sarkazmu, ktorým som bol preslávený, že je to troška aj tá citlivosť. Netvrdím, že už je akoby briskná, ale že som oveľa citlivejší na základe vlastne aj toho, čo riešim pri tej etike. Jasné. No, ja si myslím, to, čo si povedal ako prvé, že špecificky profesiu, ktorá nie je, alebo nemá takú hlbokú históriu, ani nie zákonom vymedzená, nemá vlastný zákon, ako napríklad psychológia alebo sociálna práca, teda koučovanie v tom, našom prípade s Jožom, tak tá profesia je definovaná teóriou, etikou a kompetenciami. A niektorí ľudia ako keby abdikovali na to, aj keď súčasťou kompetencie hneď prvá je vlastne tá etická spôsobilosť, ale že etika má oveľa väčšiu váhu aj v tej profesii koučov, mentorov, ako len to bol supervizorov, ako len v nejakom jednej kompetencii, že vieme odlíšiť, že čo je to koučovanie a čo nie. Dobre, takže ideme sa baviť o niečom, čo vás zaujíma, vie vťahovať a zdá sa, že aj nejak oslovuje v živote. Hneď poďme sem. Tak, vidíte aj slide, že? Pripravili sme si nejaké slajdy. Takže my sa budeme špecificky v tomto webináre venovať etiky v kontexte supervízie, pretože fokus je pre supervízorov, supervízorky, ale je pravda aj to, že aj to, a berme tak taký úvod, lebo nemáme ambíciu pokryť tak rozsiahlu tému komplexne, skôr ako keby ako práškovacie lietadlo prejsť cez tie témy a skôr sa zamerať na tie fundamenty, na tie základy. No ale je to téma na oveľa dlhšie, nie na jeden webinár, ale na oveľa dlhší čas a oveľa viac reflexí, verím, že si k nej nájdete tiež cestu. Je to taký umbrella, tá supervízia, taký ako keby dážnik pre mnohé iné profesie. Takže verím, že si v tomto webinári nájdú odpovede alebo otázky minimálne aj ľudia z iných pomáhajúcich profesí, nielen supervízory, psychológovia, psychologičky, poradenskí, klinickí, pracovní, akýkoľvek iný, školskí, sociálni pracovníci, pracovníčky, pedagógovia, pedagogičky, ale aj tie ako keby novšie profesie, už sme spomenuli koučov. Prečo sa ideme etikou zaoberať? Preto, lebo s odpovednosťou supervízora nie len práca so supervidovaným, teda nie len to naplňať funkcie supervízie a vstupovať do roli, ale s odpovednosťou supervízora je aj ochrana klienta a zníženie pravdepodobnosti poškodenia klienta. Toto s tými lekármi hodne súvisí. Nie? Oni to vlastne majú v Hippokratovej prísahe. Tá ochrana a zníženie pravdepodobnosti klienta je napríklad hlavne nepoškodiť klientovi tým, čo robíme. A skôr teda pomôcť, ak sa dá. A zodpovednosť supervízora je voči supervidovanému, ale aj voči tomu klientovi. To si treba hneď uvedomiť, že supervízia je, často to rozprávame na našich supervíznych podujatiach, že máme tam ten trojuholník, kde tam je okrem toho supervidovaného aj ten klient. A že by sme mali mať rovnomerne rozloženú tú pozornosť alebo vzťah rovno stranný ten trojuholník aj smerom k klientovi a potrebám. Aj keď tam není. Tam len obraz častokrát. Ak je tá supervízia nepriama, nepriama, tak ten klient tam není a my pracujeme s významami a s obrazmi, vedomými alebo aj nevedomými obrazmi klienta, ktorý zdieľame my aj, teda naši
supervidovaní. A tretia vec, v čom je supervízia veľmi dôležitá, to je ochrana a rozvoj profesionálneho konania a profesie ako také. To sú dve odlišné veci. Jedno je profesionálne konanie, to znamená, že my sa snažíme, aby sme rozvíjali profesionálne konanie toho, koho supervidujeme v rámci rozvojovej funkcie supervízia, v rámci tej také manažerskej kvalitatívnej chránime tú profesiu. Tak preto je veľmi dôležité ako keby si uvedomovať, že všetky tieto tri aspekty toho, čo robia supervízory v kontexte pomáhajúcich profesí, vlastne definujú nielen samotnú supervíziu, rolu supervízora alebo role supervízora, ale už odtiaľ to vychádza tá etická línia tej našej zodpovednosti. Tá zodpovednosť je vlastne etymologicky, že sme schopní odpovedať alebo zodpovedať výzvy, ktorým tá profesia čelí, alebo výzvy, ktorým ten supervidovaný čelí, alebo výzvy, ktoré ako keby prináša do supervízie supervidovaný, že má so svojím klientom. Takže keď sme schopní odpovedať, tak vieme a chceme, môžeme sa týmito témami zaoberať. Čiže je to veľmi dôležité. Aj preto, lebo ten supervidovaný vždy pracuje v kontexte nejakej profesionálnej role. To znamená, že ak ideme sa baviť o etike, tak sa nejdeme baviť o etike jednotlivca, iste aj, ale budeme sa baviť nielen o etike jednotlivca, ty si to už naznačil, ale že to pomáha vlastne aj v tom osobnom živote, rozvíjanie si v týchto etických témach, ale že my vlastne supervidujeme vždy nejakú profesionálnu rolu. Nedajú sa supervidovať ľudia, supervidujeme rolu a tá rola je definovaná, viazaná s nejakou etickou, s nejakými etickými normatívmi, ale aj s etickým konaním, s etickou zrelosťou toho človeka v tej roli, s takouto citlivosťou, ktorú sme už naznačili. Takže preto je veľmi dôležité si uvedomovať, že nepracujeme iba s ľuďmi, ale s ľuďmi v systémoch, čo znamená, že ako supervízory supervidujeme role a v tej roli je už implicitne obsiahnutá profesionálna etika tej danej role, ktorú by sme mali chápať. Čiže my ako supervízori by sme mali chápať tú etiku tej profesie, ktorú supervidujeme. Čiže mali by sme rozumieť napríklad etickým kódexom a čo z nich vyplýva. Mali by sme sa venovať interpretácii toho kódexu a toho konania na základe toho kódexu. A mali by sme rozumieť zároveň ešte aj, ak teda sme supervízori, aj tomu, že máme nejaký etický kódex. My supervízori taký samozrejme existuje. A že vlastne etická prax, to je to, čo z tej supervízie, aj supervízia vlastne formou etickej praxe, že vlastne supervidujeme priamo práve preto, aby sme ľudí mohli citlivovať v ich profesionálnom konaní a citlivovať v tom, aby sa stávali častejšie potom alebo rýchlejšie, efektívnejšie eticky zrelšími, aby chápali, že konanie odborníka akékoľvek pomáhajúcej profesii je vlastne vždy v nejakom etickom rámci. A že my musíme nastolovať tie témy ako supervízory a nastolovať nestačí, niekedy je dôležité hlavne aj viesť dialog o tých témach, tak aby sme vyvážili potreby všetkých tých klientov, tých stakeholderov, ako sa momentálne moderne hovorí. Čiže potreby v tom trojuholníku, ktorý som spomínal, tých strán, čiže potreby supervidovaného, potreby klienta, ale aj zodpovednosť a taká tá starostlivosť a férovosť, starostlivosť aj o organizáciu napríklad, v ktorej sa vykonáva tá pomáhajúca profesia alebo asociáciu, ku ktorej sa viaže ten odborník, odborníčka, ktorá vykonáva tú svoju profesiu. Takže toto je to, čo držíme v rukách. Toto je ten Winnicottovský holding environment, toto všetko sa tam vlastne nachádza, že je tam veľa záujmov viacerých strán, veľa perspektív viacerých strán a tie strany sú na rôznych úrovniach systému. Sú to ľudia, ktorí majú vlastné hodnoty, sú to ľudia v rolách, profesiách, ktoré im dávajú nejaké ako keby interpretačné rámce, ako chápa situáciu z pozície toho
že som psychológ, že som coach, coachka, že som sociálna pracovníčka a zároveň sú tu asociácie, ktoré kladú nároky, zároveň sú tu organizácie, zároveň sú tu záujmy a potreby klienta. Toto všetko my držíme v rukách a pozývame do dialogu ľudí, keď sa ideme baviť o etike, o všetkých týchto perspektívach pri konaní jednotlivca. No, tak čo vy na tento úvod? Je to taký úvod. Hej, mne tam ten posledný bod, vieš, o tom, že poznáš etické kódexy toho supervidovaného, mi príde dôležitý, lebo častokrát sa debatuje, že či supervidovať len niekoho v rámci svojej profesie a v rámci svojho profesného kontextu, alebo či môžeš supervidovať aj mimo. A v zásade áno, môžeš supervidovať aj mimo, pokiaľ máš tie zručnosti, ktoré sú potrebné pre to kľúčové issue supervízne, ale vtedy by som zvlášť zdôraznila, že je treba sa oboznámiť s tým kontextom. Takže vždy, keď sa rozprávame s tým supervidovaným, tak sa pýtať aj presne na to, že aké kódexy, aká prax, čo ho vlastne viaže. Hej. Škoda, že si upozornila práve na toto, lebo je tam namiesto profesionálov v, profesionálov u, ale oveľa dôležitejšie je to, čo si povedala, ako môj bod na PowerPointové prezentácii. A oni nielen tie etické kódexy, ale aj dobrú prax tej profesie. Čiže ano, ja môžem nebyť, môžem ako keby byť, ja neviem čo, psychológ, ktorý supervizuje sociálnu pracovníčku, ak poznám dobrú prax sociálnej práce v danej profesii, v danej role, v danom kontexte organizácie alebo systému, kde operuje. Hej. A vice versa napríklad. Hej. Super. Vieš, že teba niečo z toho tak zaujalo, cinklo, alebo súvisí, rezonuje s tebou? Rezonuje so mnou to, čo povedala Zuzka, že vlastne ako supervízor som schopný supervidovať činnosti v akejkoľvek, napríklad úplne nie, ale vo veľa profesiách, napríklad supervidovať komunikáciu, komunikovať vzťah so zamestnanca, supervidovať vzťah so zamestnancami, že naozaj to nie je iba o tom, že supervidujem len koučov, že častokrát supervidujem manažérov, pretože máme nejaké vzdelanie manažerské. Takže je to naozaj o tom, že vlastne supervidujeme nielen akoby odbornosť, ale aj činnosť vlastne. Jasné, v zmysle toho procesu. Hej. Napríklad je, chápem. Tu chcem povedať, že Coaching Plus sa pred pár rokmi zaviazalo, podpísali sme etický kódex supervízora spolu s inými organizáciami, ktorí vzdelávajú supervízorov na Slovensku a supervízorky. No, ja mám taký pocit, že ľudia sa v tej téme nemajú nejak dobre s tou témou etiky a veľa sa keby boja rozprávať o svojich etických dilemách, rozprávať sa o svojich úvahách, ako oni o rôznych situáciách uvažujú. Aj práve preto, lebo je to akýsi strašia. Je to spojené s tým, že budeme nejakým spôsobom súdení, hodnotení, nebodaj trestaní, alebo že priznáme nejaké chyby alebo omily, ktoré my robíme, a to nám potom bráni vlastne sa rozvíjať, lebo ako keby sme sa vyhýbali tejto téme. Reflexia, etická reflexia nášho profesionálneho konania. Prečo chcem povedať, že väčšina problémov v supervíziách, ktoré vlastne supervidujem, alebo prinášajú do supervízii rôzne pomáhajúce profesie, nie sú až tak problémami, ktorí by mali práve taký ten vážny normatívny ráz, že hneď automaticky jej treba zastaviť supervíziu a hneď treba sa venovať tomu, aby sme nejaké konanie obmedzili, zastavili alebo nebodaj nahlásili. Sú prípady, kde je to dôležité, ale je ich veľmi málo, tých prípadov. A
keďže sa mi zdá, že v tých našich profesiách je veľa strachu okolo týchto etických tém, tak potom vlastne sa tým problémom etickým vyhýbame. My keď ideme rozprávať o etike, tak ideme hovoriť o etike zasadenej v dialog. Nie o etike, kde supervízor vynáša nejaký súd alebo ortiel. Skôr sa budeme rozprávať aj na tomto webináre o tom, že je dôležité etické dilemy rozpoznať, nasvietiť rôzne perspektívy na ne, viesť taký zvedavý rozhovor. Tak si na úvod spomenutý, že dvojhodinový rozhovor o otázke, že či má ísť psychoterapeut s klientkou, či ju môže alebo nemá odprevadiť. Myslím, že to bolo práve na onkológiu, keď to potrebuje, lebo nikoho iného napríklad nevie, že má. V tom prípade to bolo. No, ale existujú situácie alebo problémy, v angličtine sa tomu hovorí boundary violation, čiže keď ide o vážne narušenie alebo poškodenie hranice. Hovoríme o boundary crossing, vtedy, keď ide o prekročenie hranice, k tomu sa ešte dostanem, ale o boundary violation hovorím vtedy, keď sú ako keby hrubo poškodené alebo narušené hranice tej profesionálnej roli alebo toho konania tej odborníčky. Vtedy je dôležité ako keby neviesť dialog, ale najprv začať tým, že veci treba jasne pomenovať, jasne ohraničiť a jasne odkázať na neakceptovateľnosť takéhoto konania. A v niektorých situáciách aj naozaj riešiť, či už sťažnosťou alebo oznámením to nadriadenému, že takéto konanie voči klientovi bolo, alebo riešiť tým, že pozbudíme toho odborníka v tom, aby sa zastavil prácu s klientom, ospravedlnil sa a prípadne viedol nejaký rekonciliačný spor. Na to samozrejme existujú postupy, tento webinár není k tomu úplne určený, ani k vyšetrovaniu není určený tento webinár, aj na to existujú postupy pri sťažnostiach, ale o tom možno niekedy inokedy. Ale ak už hovoríme o vážnom narušení a poškodení, tak je to preto takto pomenované, lebo zrazu je ako keby poškodenie ten klient samotným konaním toho odborníka, odborníčky. A to poškodenie môže byť aj fyzické, ale hlavne častokrát emočné a psychologické. A je niekoľko takých tabu, ktoré naozaj, žiaľ Bohu, teda som zažil v tejto krajine, že tabu netabu, že proste deje sa to. Dokonca, žiaľ Bohu, som zažil aj to, že supervízor sa správal voči supervidovanému, supervidovanej. Veľmi, veľmi ako keby hranice prekračujúcim až poškodujúcim spôsobom. Čiže hovoríme o sexuálnom obťažovaní, harasmente, návrhoch sexuálnych alebo samotnom konaní, zneužívanie moci v zmysle napríklad, že udávam nahlasujem, že sa vlastne stávam akýmsi tajným policajtom, nerešpektujúce správanie. To je to, čo som zažil už aj teda žiaľ Bohu od jedného kolegu za svoju kariéru. Nie je toho veľa, ale od jedného som zažil, že bežná prax supervízna v sebe zahrňala urážky, ponižovanie, vydieranie, rasizmus, homofóbia. To sú vlastne tiež veci, ktoré sú veľmi na hrane. A samozrejme prekročenie hraníc dôvernosti. Toto je veľmi dôležité si ošetriť v kontraktoch, že čo zdieľam a čo nezdieľam s treťou stranou do supervízneho kontraktu. Máte vyskúsenie, skúsenosti s nejakými vážnymi narušeniami alebo poškodeniami supervidovaných, alebo keď teda ako keby ideme o poschodie nižšie poškodenia, že vaši kolegovia v tých vašich profesiách, ktoré ste robili alebo robíte, vážne narušili poškodili integritu klientov. Čo, nestretla som sa... Alebo nejaké poznámky k tomuto? Nestretla som sa pri supervízii s takým vážnym poškodením klientov. A
Veľmi sa mi páči toto rozdelenie na tie dve časti, lebo keď si na začiatku hovoril, že sa málo diskutuje o etike, že ľudia sú takí zlaknutí pri týchto témach, tak si myslím, že to veľa súvisí s tým, že sa boja nejakého odsúdenia, ak prinesú nejakú etickú dilemu, že hneď to bude považované za to vážne narušenie. Ale tak ako Jožo zase hovoril, že diskutovať v skupine o tých etických dilemách nám pomáha rásť. A nie každá etická dilema je aj etickým prešlapom. Že niekedy sa dostaneme do nejakého rozhodovania pri tých duálnych vzťahoch. Slovensko je malá krajina, duálny vzťah tu na nemať je umením. A ako z toho vlastne výjsť von? Hej, že to sú také veci, o ktorých je treba diskutovať a nemusí to byť hneď vážne narušenie a poškodenie. No, samozrejme. Ja by som vám povedal, že ak si hovoril o tej obave otvárať akoby etické dilemy alebo celkové etiku, že mi to príde vlastne prirodzené, pretože v tých našich potrebách tá etika je hodne vysoko. Takže ak mám potreby bezpečia a istoty toho, že potrebujem mať napríklad ten príjem a nie som úplne na 100% etický, pretože nestrácam svojho klienta, tak veľmi ťažko o tom hovorím. Hej? Takisto, ak sú to tie sociálne potreby. Hej? Ak napríklad som v organizácii a som OK s niečím, čo úplne nie je etické, tak vlastne vystúpiť z toho znamená stratiť akoby postavenie alebo nejaký kredit v tom. Zároveň hovoriť o etike, že sa vystavujem napríklad v tých potrebách ocenenia toho, že možno dostanem negatívnu spätnú väzbu. Takže z tohto hľadiska je akoby prirodzené, akoby tá obava pri tej etike, a toto akože môže vyriešiť naozaj iba vytvorenie toho bezpečného prostredia a že dodanie akoby toho zmyslu toho, že o tom rozprávam. A nakoľko to môže byť zmysluplné pre mňa a pre moju prácu. Hej, čiže ak by som videl hodnotu pridanú zmysluplnosť v tomto dialogu, tak by som možno mal aj viac odvahy a sily ísť do toho rizika narušenia nejaké harmónie, pomyselné harmónie, alebo toho v tých sociálnych potrebách, alebo napríklad aj do toho rizika ako keby ohrozenia istoty a bezpečia v kontraktovaní s druhými ľuďmi, práve preto, lebo ako áno, ja si viem predstaviť, že najmä v tom našom koučovacom kontexte sa častokrát veci neotvárajú alebo nepomenovávajú, pretože iní ľudia nekonajú eticky, prečo by sme mali my. Hej, a zároveň je to o tom, že veľká časť vlastne tých koučov sú tak ako Zuzka a ja živnostníci. Jasné. Hej. Hej. Čiže sú odkázaní na tých klientov. Sú odkázaní na tých klientov, hej. Hej. To znie dosť asymetricky. Hej. Čo teda naozaj spúšťa veľa rozbušiek, alebo môže spúšťať veľa rozbušiek. Hej. Dostaneme sa k niektorým. Tá druhá časť, teda skôr ste sa zamerali už na to prekročenie hranice. Je to zaujímavé, lebo niektoré výskumy hovoria, že dokonca isté mierne prekročenie hranice občasné vie dokonca posilniť vzťah medzi klientom. Hej? Zde nehovorím, že mám klientovi platiť alebo finančne ho podporovať, čo je teda už narušenie. Ale ako keď si zoberieme napríklad, že niekedy klient je tak rozrušený, že ak by sme ukončili veci po 50 minútach a nedali mu ten 5 minút navyše, tak by to mohlo... Je to prekročenie hranice, samozrejme, v kontrakte, ale zároveň to môže ten klient považovať za niečo veľmi dôležité v danom momente pre ňo. Čiže sú niektoré prekročenia hraníc, ktoré sú eticky problematické. Keby sme to robili pravidelne, napríklad hneď táto, ktorú teraz rozprávam, alebo by klient nevedel, že koľko bude tá hodina trvať, alebo to stretnutie, alebo to
by nebolo zosúladené, odsúhlasené v dohode, tak to sú všetko ako veci, ktoré ako keby môžu vytvárať neistotu. Takže tých perspektív je viac na všetky tie dilemy, o ktorých sa za chvíľu budeme rozprávať, a to prekračovanie hraníc narúša ten vzťah a pracovné spojenectvo, a niekedy, len tak dávam taký ťukes, niekedy práve naopak, že nie. Ale ide v tom prekročení ide o odklon od zvyčajných noriem alebo štandardov. No a naozaj to, čo tam je napísané, že ak sa to buď stáva normou, alebo je to v zlom čase za zlých podmienok a so zlou osobou, napríklad, že to, toho druhého klienta to naše prekročenie hraníc môže zúskosniť, zneistiť, zahambiť a tak ďalej, tak to vie potom viesť vlastne k tomu, že nevzniká dôvera, práve naopak vzniká dôvera medzi klientom a kolegom. Práve preto sa o týchto etických dilemách, o ktorých ideme za chvíľu rozprávať, musíme rozprávať, a práve preto by to mal byť dialog, pretože existuje ako keby dobrý dôvod, prečo nejaké normy správania dané profesie majú vytvorené. Tým dôvodom je najčastejšie práve bezpečia, ochrana, autonómia, integrita klientov. To všetko, na čo odkazujú etické kódexy jednotlivých pomáhajúcich profesí. Keď sme ich už spomínali, tak väčšina tých etických kódexov vlastne sú veľmi podobné. Tak my sme viazaní EMCC, ten je veľmi podobný etickému kódexu ICF, a to je veľmi podobné vlastne etickým kódexom nie koučov, ale napríklad psychoterapeutov, alebo psychologov, alebo sociálnych pracovníkov. Vždy tam v tých etických kódexoch nájdete aj niečo odlišné, ale väčšina vychádza z takých tých základných humanistických hodnot, ktoré sa viažu na potrebu ochrany klienta, preto, lebo všetky tieto profesie pracujú v mocensky asymetrickom vzťahu. Kým pôjdeme na tie dilemy, chcete ešte niečo dodať? Ja nie. Nie. Je ich určite viac, ale prejdeme také najčastejšie, alebo najčastejšie sa prinášajúce. Naša práca by mala byť regulovaná, a keď nie je regulovaná, tak je regulovaná minimálne právnymi predpismi toho štátu, kde vlastne my fungujeme. Dokonca, keď si zoberieme aj reguláciu online služieb, tak v krajinách častokrát na západ od nás vy dostávate licenciu pracovať v online prostredí iba pre niektoré tie štáty, kde vy vlastne môžete pracovať. To tak na margo toho, že ten zákon a tá právna norma vlastne stojí nad všetkými tými ostatnými normami a vychádza vlastne z tých základných regulácií, ktoré dané profesie majú, keď sú neregulované, napríklad výchovné poradenstvo alebo koučovanie, tak existujú asociácie alebo organizácie, ktoré vlastne už v tejto chvíli nejakým spôsobom stanovujú to, čo to ako vyzerá, alebo čo to je etická prax daného odborníka, odborníčky. Tá téma dôvernosti a ochrany súkromia súvisí s tým, že zachovávame mlčanlivosť. A toto je naozaj niečo iné ako že keď mne sa páči, napríklad ja som okrem iného mediátor, a mne sa páči, že v mediácii má povinnosť zachovávať mlčanlivosť všetky strany mediácie. V iných profesiách to tak prísne není, ale mediácii špecificky, čiže aj moji klienti majú povinnosť, ak sa nedohodneme inak, zachovávať mlčanlivosť, práve preto, aby sa nezneužívalo to, čo sa na tej mediácii odohrá v súdnych sporoch. Takže toto je taký príklad, že prečo, ak by tá mediácia nedopadla dobre v súdnych sporoch. Toto je práve ten príklad, prečo by sa mala zachovávať mlčanlivosť. Je ich tisíc iných dôvodov, prečo by sa mala zachovávať dôvernosť a ochrana súkromia. Týka sa to aj napríklad ochrany záznamov o klientov a iných vecí, ktoré vlastne sú súčasťou našej praxe. Autonómia klienta, vrátanie autonómie neplnoletých alebo inak právne ochránených klientov a autonómie pri ukončení spolupráce. Autonómia je v zmysle sebaurčenia,
či klient chce alebo nechce s nami spolupracovať. Či klient chce alebo nechce zdieľať nejaké informácie, či klient chce alebo nechce autonómne sa rozhodovať o tom, aké budú jeho ďalšie alebo jej ďalšie kroky. Neutralita, hranice v pomáhajúcom vzťahu, to je o tom, že ten vzťah je rolovo vymedzený a že my máme mať aj nejaké hranice týkajúce sa tej role. Tuto to vidím ako vážny problém, preto lebo z mojich supervízií častokrát sa mi stáva, že odborníci alebo odborníčky nevždy poznajú dobre etický kódex svojej profesie a riadia sa svojimi osobnými hodnotami, ktoré stávajú nad hodnoty profesie pri svojom konaní a správaní. To znamená, že napríklad sociálna práca, keď si zoberieme sociálnu prácu, vyznáva hodne veľa také tej etiky starostlivosti alebo sociálnej spravodlivosti. A to vôbec nemusí byť v súlade s mojimi osobnými hodnotami alebo interpretácia mojich osobných hodnot môže byť úplne iná, častokrát opresívna, utláčajúca voči iným kultúram alebo ľuďom. A táto moja osobná etika je dobre budovaná, niekoľko 10 ročí, však som už dospelý. Zrazu prídem do pomáhajúcej profesie, kde vám vlastne vyznávať úplne iné hodnoty, napríklad hodnoty sociálnej práce. Týka sa to napríklad neutrality, do akej miery ja budem aktívne presadzovať niečo, alebo do akej miery vlastne ostávam neutrálny v presadzovaní niečo. A tu už tie pomáhajúce profesie s tou neutralitou majú každá trošku inú skúsenosť z povahy svojej profesie, ale je dôležité si to všimnúť, že aké je to rolové vymedzenie toho vzťahu a ako v sebe obnáša hranice a ako v sebe obnáša neutralitu a spôsoby správania, čo je vhodné a čo je nevhodné napríklad pre sociálneho pracovníka, kouča, psychológa, psychologičku. Ďalšie etické dilemy. Etická dilema je etickou dilemou preto, lebo máme viacero možností, máme dilemu, na ktorou uvažujeme. Takže len znova odkazujem na ten dialog. Hodnosť intervencie, kompetentnosť odborníka a jeho odbornosť. Ja tu chcem povedať, že častokrát sa stretávam s tým, že pracovníci, pracovničky pracujú napriek tomu, že nevedia pracovať s daným problémom. Alebo že pracovníci, pracovničky pracujú a nemajú vzdelanie na to, aby pracovali s daným problémom. A je to veľmi dôležité, aby my sme vedeli niečo robiť a robili len to, čo vieme v tomto prípade, keď hovoríme o kompetentnosti. Pokiaľ ide o vhodnosť intervencie, častokrát sa stretávam s tým, že pri rôznych typoch klientov sa používajú intervencie, ktoré nie sú primerané. Čiže my nie sme napríklad vzdelaní v práci s traumou, alebo sme nejak vzdelaní nejakou špecifickou technikou a používame ju nevhodne pri práci s klientom. Takže toto je ďalšia etická dilema. Konflikt záujmov znamená to, že či sa pozeráme na to, čo potrebuje klient, čo potrebuje organizácia, čo potrebuje rodina klienta a že v akom vzťahu sme s týmito klientmi. Ako som hovoril na slide predtým, my pracujeme v dosť komplexnom systéme, ktorý na nás kladie a my sme vo vzťahu s rôznymi stakeholdermi. Častokrát máme rôzny konflikt záujmov, nadriadený, podriadená tým versus vedúci, keď supervidujeme týmy, alebo organizácia versus jednotlivec, alebo klient, záujmy klienta versus záujmy toho supervidované. Tam je veľké množstvo tém, ktoré by nám mohli cinknúť hneď ako téma na etickú diskusiu, alebo diskusiu z pohľadu etických rámcov. Viacstranné rodinné, priateľské či profesionálne vzťahy. Tu narážam na tú dualitu alebo duálne vzťahy, že v akej miere vlastne, čo už považovať za duálny vzťah. Malé mesto je tam jediná
holička alebo kadernička, zároveň ste tam psycholog, psychologička, príde k vám, budete s ňou pracovať alebo odmietnete. K každému tomu bodu by sa dali samozrejme prinášať konkrétne skúsenosti alebo minikazuistiky. Využitie klienta v svoj prospekt. Toto je veľmi také triky, že keď klient nám dokonca ponúka nejakú službu, ktorá by sa nám zišla a my ju príjmeme alebo odmietame. Hodnotová alebo kultúrna necitlivosť. O tomto ešte určite budeme robiť. Aj na našom výcviku supervízie robievame špeciálne celý deň len o rodovej a kultúrnej citlivosti. A týka sa to rôznych iných aspektov a hodnot. Transparentnosť, ale hodnotová kultúrna necitlivosť by mohla byť napríklad, že presadzujeme, že sme necitliví voči jazyku toho klienta a nezaoberáme sa tým, na akej miery je kompetentný, slobodný a v pohode s nami hovoriť našim jazykom. Ale môže to byť aj vo vzťahu k jeho náboženským presvedčeniam, vo vzťahu k jeho presvedčeniam týkajúcim sa napríklad politických názorov. A to je tá téma neutrality. Alebo naopak vyjasňovanie sa, že nejaká profesia není a priori neutrálna. Transparentnosť a primeranosť ceny, vrátanie finančnej podpory a darčekov. Že do akej miery vlastne to sa deje na Slovensku, že tu proste ľudia si myslia, že pracujú v trhovom prostredí, čiže si pýtajú, čo chcú. A pričom je to samozrejme etická dilema pýtať si, keď mi klient zaplatí hocičo, práve preto, čím to môže byť neetické, práve preto, lebo jednak to ako keby je správa pre akejsi exkluzivite alebo naopak inkluzivite a zároveň je to aj vlastne správa pre kolegov a je to zároveň správa pre klientov, ktoré si okolo toho môžu robiť rôzne významy a súvisí to aj s marketovaním tej služby a nejasným vytváraním významu okolo ceny. Tá transparentnosť ceny by mala byť nielen v zmysle konkurencie, ale aj v zmysle k tomu, že aká je primeraná cena pre akú klientskú skupinu. Niektorí kolegovia, ktorí pracujú v štátnom sektore, napríklad peniaze neberú, ale to klientom nevedie k tomu, že im neradi dávajú darček. Práve naopak, skáva obchádzania s darčekmi a zase v konflikte rôznych kultúr, v rôznych komunitách sa inak chápe dávanie darčekov. Spolupráca s inými odborníkmi a inštitúciami, obrovská téma etickej dilemy. Ako budeme spolupracovať, aké informácie budeme zdieľať, ako o tom bude vedieť ten klient do našej spolupráce a tak ďalej. Ako to bude narušať alebo nenarušať autonómiu toho klienta. Nároky na kontinuálny profesionálny rozvoj a používanie techník a intervencií už som spomenul, keď je situácia, že ľudia nevedia používať alebo používajú tie intervencie napriek tomu, že nemajú vzdelanie adekvátne k tým intervenciám, ktoré používajú. Častokrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí povedia, že im vysoká škola stačí, že to je dosť na ich prácu. A teraz akože je to samozrejme etická dilema automaticky tento výrok, preto lebo nestačí, ale není to prekročenie hranice, je to, teda není to narušenie hranice, lebo nič zákonné nevymedzuje, že musí sa ten kolega, kolegyne ďalej vzdelávať. Ale teda tie samotné nároky na kontinuálny profesionálny rozvoj tu sú z povahy tej profesie a dobrej praxe, ako ich budeme oslovovať, ako o tom budeme s kolegami, kolegyňami rozprávať. Častokrát sa mi stáva s tým používaním techník a intervencií, že ľudia vlastne bez adekvátneho napríklad vzdelania v danej psychologickej metóde alebo psychodiagnostickom nástroji ho používajú. Napriek tomu, že nemajú licenciu alebo nemajú vzdelanie v danej téme. To sú všetko veci, ktoré by nám ako supervízorom mali cinknúť, že tuto nejde o vzťahový problém, tu nejde o odborný problém, tuto ide o etický problém. Dostupnosť a inkluzivita. V akej miere vlastne ako keby
môžeme odmietať klientov a keď ich odmietame, napríklad z kapacitných dôvodov, ako s nimi zaobchádzame. Pretože ak odmietame klientov z kapacitných dôvodov, aký dopad to má na klienta, ktorý vyhľadáva pomoc a starostlivosť a ako vlastne vieme podporiť toho klienta alebo pomôcť tomu klientovi, aby tú službu dostal. Aby sme nevytvárali exkluzivitu, ale práve naopak inkluzivitu. Obrovský balík etických dilem spojený so súdnymi spormi. Či už sa týkajú našeho svedectva alebo svedčenia, ak nás predvolajú, či už orgány policajné alebo súdy, alebo aká je naša pozícia v súdnych sporoch našich klientov. No, teda ako keby o archivácii som už trošku rozprával pri tej autonómii a ochrane súkromia. A obrovská téma je využívanie technológií, bezpečie pri využívaní technológií alebo aj indikovania do rôznych vlastne foriem odbornej práce s klientmi. Nie všetko a všetky témy sa samozrejme dajú uchopiť cez napríklad online intervencie v rôznych podobách. Veľa otázok, každá, ako hovorím, tá každá z týchto bodiek si zaslúhuje samostatné kazuistiky a samostatné diskusie. Chcem sa vás spýtať, že keď je to takto len zhrnuté, či vás napadajú teraz veci, ktoré tam nie sú ešte a považujete ich za etické dilemy, alebo keď som rozprával, či vás tomu napadali také veci, ktoré by ste chceli zdôrazniť, počiarknúť, nadviazať na ne. Veľa vecí sa mi vynorilo v hlave, keď si rozprával, ale nemyslím si, že by to bolo akoby úplne užitočné rozprávať o nejakých detailoch. Jasne. To, čo by som chcel len zdôrazniť k tomu, že keď sa o tom rozprávame, že preto sa to volá etické dilemy, že na strane tých váh na každej sú nejaké argumenty, skúsenosti a hodnoty. To je akoby si dôležité uvedomiť, keď s niečím idem, že tam nemôže prísť k tomu, z čoho by som mohol mať strach. A to je to odsúdené, lebo dilema je to preto, že naozaj vyvažujeme a že kde nám to preváži. A preto je to vlastne tak dôležité a užitočné. Hej, a zároveň chcem povedať, že každá z tých tém, ktoré sú tam teraz naznačené na tomto slajde, má kontinuum od toho, že toto je nejaké dilema a zvažovanie, cez to, že toto bude pravdepodobne ako keby nejaké preušenie alebo narušenie tej hranice, prekročenie hranice, až po to, že to je vlastne vážny problém, ktorý akoby mal byť zastavený v tom konaní. Čiže napríklad, keď si zoberieme tému ochrana súkromia a dôvernosť, tak tá škála končí napríklad tým vážnym porušením mlčanlivosti, že začneme rozprávať verejne veci, ktoré, na ktoré na klient napríklad nedal súhlas. Ale otázka je opäť, že čo a akým spôsobom vlastne je už to narušenie a čo je ešte len o zvažovaní, o dileme a o možno prekročení tej hranice, čo sa dá tam zastaviť a rozmýšľať o tých hodnotách, ako ty hovoríš, akých perspektív vlastne vidíme tú situáciu. Zuzka, teba niečo napadlo, alebo chcel si ešte dodať niečo? Veľa, veľa vecí, ale nebudem ich vyťahovať, lebo toto je, zvlášť aj tento jeden slide by si zaslúžil možno aj jeden celý workshop. Takže ja nebudem sa okolo toho. A predsa, keby sa, že najdôležitejšia jedna, že čo sa ti zdá, takže... Najdôležitejšia z týchto etických dilem? No, nie, najsilnejšie, čo to tak v tebe, akože len pre zvedavosť. Vieš čo, asi tu nemám takéto znamienko, okay. Lebo možno ku každému by som vedela aj z nejakej vlastnej skúsenosti niečo priniesť. Ja by som chcel zdôrazniť, že práve vy, ktorí pracujete v kontexte práce s rodinami alebo ochrany detí, tak je tu veľmi veľa ako keby mocenské asymetrie. Čiže o to, tam, kde je mocenská asymetria, vždy je nejaká etická dilema. Aj pri rovnosti vzťahov, aj tam, kde je to vlastne partnerské, sú etické témy dôležité. Ale vo vzťahoch a systémoch, kde je mocenská nerovnováha, treba byť o to viac eticky zrelší v tom konaní.
Aj to máš aj pri, ale to máš aj pri práci v organizáciách, lebo je tam nejaký šéf, nejaký podriadený v párovej, v párovom poradenstve, lebo sú tam nerovnováhy mocenské v tom páre. To sa nájde skoro v každej téme. Isté. Ideme ďalej, lebo ja, u mňa sa zotmelo. No, ja len chcem odkázať na jeden koncept, ktorý dávam do pozornosti aj tým kolegom, kolegyňom, ktoré sú v našich supervíznych výcvikoch, a to je taká tá, my tu stále o tom rozprávame, že by to malo byť o zvažovaní rôznych perspektív. Dávam do pozornosti koncept z feminizmu, etika starostlivosti, že častokrát, aby sme nebrali etiku tak normatívne, tak sa môžeme pozrieť na etické dilemy aj na ten slajd predtým, že sa to, čo tam je na tom slajde predtým, všetko deje v nejakých vzťahových kontextoch, a že aj keď sa do toho pustíme a budeme to riešiť, tak by sme sa mali vzťahovať k tým ľuďom, ktorí pracujú so vzťahmi v tak náročných prostrediach, ako sú pomáhajúce profesie, s empatiou a porozumením. To je to, čo že ty si povedal, že za tým všetkým sú také tie príbehy o tom, prečo tak konáme. A zároveň tá etická starostlivosť hovorí, že každé konanie je užitočné chápať alebo snažiť sa mu porozumieť. To je tá empatia. Práve preto, lebo je spojené s tou rozmanitosťou hodnôt. Chápať neznamená automaticky s ním súhlasiť. To len aby nedošlo do mylu. Empatia není sympatia, a empatia dokonca není súhlas. Chápať neznamená súhlasiť. Ale teda, etika starostlivosti hovorí aj o tej inklúzii. A že vždy, keď sa bavíme o týchto témach, tak sú veľmi emočne zaangažovaní ľudia. A že vlastne neexistujú akési normy bez toho, aby to nežilo v nás emočne. A že tá emocionálna stránka je veľmi dôležitá pri dialogu so supervidovanými alebo aj s profesionálmi, profesionálkami v našich profesiách. A mala by viesť k zmocneniu, teda k posilneniu takému, ako keby tomu, aby nie my sme páchali etiku na našich kolegoch ako supervízory, ale aby sme pomáhali našim kolegyňam, kolegom v tom stávať sa eticky zrelšími, reflektívnejšími, reflexívnejšími a reflektívnejšími. To znamená, aby postupne chápali svoje konanie v emočných, vzťahových, systémových, aj politických a kultúrnych rámcoch a hodnotách, ktorý vlastne operujú. Môžem ísť ďalej? Kto by chcel, tak si môže pozrieť tú etiku. My väčšinou používame niekoľko nástrojov a tento webinár nemá ambíciu ich vysvetliť, ale to už budeme robiť potom na samotnom našom vzdelávaní, supervízii. Tieto nástroje sú však širšie použiteľné a nie sú len pre supervízorov, sú aj pre koučov, psychologických poradcov, čiže nemusia ich používať len supervízory. Supervízorov budeme povzbudzovať a supervízorky k tomu, aby špecificky si vybrali nejaký nástroj, ktorý budú používať pri zvládaní etických dilem, s ktorými sa budú za supervidovanými stretávať. Ukážeme niekoľko tých nástrojov počas toho nášho vzdelávania. To prvé je, že potrebujeme hneď na úvod, aby nám cinklo, že keď nám niekto prezentuje nejaký svoj prípad, hovorí o nejakých problémoch v práci, tak treba nám byť veľmi pozorný a veľmi citlivý, že či v tom naozaj nie je pro primo obsiahnutá nejaká etická dilema. Lebo častokrát tie etické dilemy sú súčasťou niečoho, čo je na vonok zrejmé a zreteľnejšie. Napríklad, že sa ľudia nejak cítia alebo necítia sa dobre. Alebo, že ľudia napríklad zvažujú nad nejakým konkrétnym rozhodnutím klinickým alebo poradenským. Problém zistíme časom, že vlastne v tom zvažovaní alebo v tom, ako sa ľudia majú, sú primárne obsiahnuté etické dilemy, na ktoré oni vlastne nemajú náhľad alebo ani neuvažujú o probléme,
z tej perspektívy toho, o čom sme sa rozprávali doteraz, z tej perspektívy etiky. Že to prvé, čo potrebujeme robiť, je, že potrebujeme rozumieť nielen etickým kódexom, jak sme povedali, tých profesí a ich praktické aplikácií, ale že vlastne zrazu tu máme nejaké profesijné hodnoty, osobné hodnoty, spoločenské hodnoty a že tie sú v súlade alebo naopak nie sú v súlade a že potrebujeme, ak to je v konflikte, to v nesúhlade, vytvárať vlastne ten priestor pre to prepojenie medzi tým osobným, profesionálnym a spoločenským a že potrebujeme pomôcť s hľadaním tých riešení a hľadaním tých alternatívnych možností, lebo existuje viac ciest. To není tak, že existuje len jedna cesta. Existuje viac ciest, akými sa môžeme vydať, akými veci môžeme uchopovať, akými môžeme riešiť. Tá naša supervízna citlivosť voči tomu, to je veľmi dôležitá a práve toto, naša supervízna citlivosť potom pomáha vlastne nielen nahliadnúť tomu kolegovi, kolegyni, že v čom sa to ocitá, v priesečníku, čoho sa to ocitá, ale aj ako sa to dá vlastne uchopiť, ako sa to dá prepracovávať. Za chvíľku ukážeme dva modely, ktoré sú k tomu vhodné. Môžem ísť ďalej, myslím, že toto bol len taký úvod k tým dvom modelom. Toto je tak zhrnuté, my si to potom prejdeme detailne. Ja napríklad, existuje niekoľko tých možností. Britská asociácia pre poradenstvo má vlastný. Hanka Smitková, ktorá hostí na našom výcviku, tiež ako keby má jeden z modelov, ktorý ukazuje alebo učí ľudí, ktorí chcú pracovať s etickými dilemami. Americká psychologická alebo poradenská asociácia má viacej. Čiže každá krajina má nejaké alebo každá asociácia si vytvára aj kouči si nájdu, ak by hľadali viacej pre seba. V tom našom chápaní to začína väčšinou tým, že sa snažíme identifikovať ten etický problém, tak ako som hovoril, mnoho vecí vôbec na prvý pohľad není prezentovaných alebo opisovaných ako etický problém, ale etická dilema skôr akože nejaké prežívanie alebo nejaké vzťahové problémy alebo neschopnosť rozhodnúť sa. My v tom potrebujeme rozpoznať tú etickú dilemu, potom sa v tom trošku viac vyznať, pomôcť s tým ako keby zhodnotením rôznych alternatív, testovať a spätne sa k tomu potom aj v tej supervízii vracať. Keď by som išiel detailnejšie, tak v tej identifikácii je to o tom, že ideme o že o aký typ problému etického ide, či ide o etické boundary crossing, boundary violation, alebo ide o nejaké etické špecifické dilemy, týkajú sa nejakých aspektov. Hej? A opäť už hneď v tom skúmaní, pri tej identifikácii, nedelno to rozpoznať to a priniesť to tomu supervidovanému, alebo pomôcť to rozpoznať tomu supervidovanému, supervidovanej, ale aj pozrieť sa na to, že či tá situácia má dopad na iných ľudí, a či má vlastne nejaké odpovede, lebo je dosť možné, že nemusíme, berme okamovú britvu, častokrát má situácia riešenie, hlavne v právnej forme, veľakrát nie, 80% nie, možno aj viac ako 80%, ale možno, že má. A aj keď má, tak aký dopad to riešenie bude mať na ľudí z hľadiska ich dôstojnosti. A toto je len identifikácia. Potom zbierame tie fakty, opäť niekoľko otázok, ktoré nám pomáhajú ako keby dobre sa zorientovať, dobre to preskúmať, tú situáciu. A nielen samotnú situáciu a prežívanie ľudí v tých situáciách, prežívanie zúčastnených strán, ale aj pozrieť sa na to, aké okolnosti vlastne prispievajú k tomu, že sa tieto dilemy etické vynárajú. Aký kontext, ja som spomenul ten príklad toho malého mesta. Ale môže to byť aj kontext kultúrny, alebo to môže byť kontext spoločenský. Kontext toho, že mnohé profesie sú len na začiatku svojho vývinu a tým pádom aj vývinu toho, čo je eticky zrelé. Lebo častokrát ľudia povedia, že my nemáme problém s etikou, až potom, keď zistia, že to je inak, zistia, že to je inak. Takže dosť dôležité je možno pri tom zisťovaní faktov aj preskúmať, že čo už vlastne ten človek, ktorého supervidujeme napríklad cez tento model sa pokúsil urobiť, alebo ako sa riešil ten problém, s ktorým prichádza, s kým o tom rozpráva. V tej ďalšej fáze sa môžeme potom pozerať na tie perspektívy
ktoré tam sú. Trošku to súvisí s tými faktami, že jednak tie fázy sú oddelené, pretože pri fáze faktov zisťujeme fakty a pri fáze perspektív zisťujeme alebo vytvárame hypotézy o tom, významy si, aké asi významy sú vlastne v hre. Hej, osobné významy, organizačné, kultúrne významy alebo potreby klienta, významy alebo potreby tých odborníkov, toho supervízora, to je ten môj. Čiže skúmame viaceré, nielen fakty, ale skúmame viaceré významy z tých perspektív vyplývajúce. Potom v tom dialogu prichádza k nejakým rozhodnutiam. Toto je veľmi dôležitý bod, že ak aj príde ten odborník, odborníčka k tomu, že sa pre nejaké rozhodnutie rozhodne v tom našom supervíznom dialogu, tak je dôležité, aby dokázal vlastne obhájiť alebo vysvetliť svoje rozhodnutie verejne, pretože my nie sme súkromné osoby. My sme verejné osoby tým, že pôsobíme v istej profesii voči verejnosti. Keď idem do toho ďalšieho, tak to je spôsobené, alebo teda to sa spôsobené, to nie spôsobené, ďalší krok pri tom riešení tých etických dilem je tá aplikácia, a k tej sa treba vrácať. Jednak to preskúmať, jednak ak preskúmať, ako to naše rozhodnutie bolo aplikované, aké mal dopad na tých ostatných. A možno, že aj skúmať opäť, keď sa pre niečo rozhodneme, tak skúmať, aký dopad to môže mať ešte na tej supervízii, aký dopad to môže mať na všetky tie strany. A ako s tými stranami môžeme napríklad v svojom etickom rozhodnutí komunikovať tak, aby sme ochránili pravdepodobnosť poškodenia všetkých stran. Tak, kým pôjdem do práce s predsudkom, chcem sa spýtať, že či vám to dáva zmysel, opäť, či je niečo, či vy k tomuto chcete ešte niečo dodať, na čo tento model zabúda možno. Mne sa páči štruktúra tohto modelu, lebo naozaj vychádza od toho, čo je dané, to sú tie fakty, cez nejakú perspektívu, vieš, že tak ten rozdiel je v tom, že fakt je, že špenát je zelený, ale z perspektívy výživového poradcu je špenát zdravý a z perspektívy malého dieťaťa je špenát nechutný. Čiže, vieš, vychádzame od naozaj od faktov, čo si niekedy ľudia si pletú fakt a nejakú perspektívu, takže je dobre to dodržať a až k tomu konaniu to vyústi. A aj k tej reflexii toho konania. To sa mi tam zdá byť dôležité. Jasné. Jo. Jeden model ešte mám. A to je model, ktorý sa trošku venuje predpokladom, presvedčenia, úsudkom a uzáverom, ktoré by sa dali nazývať ako predsudky. Lebo budeme sa v našom supervíznom výcviku tomuto venovať zase jeden samotný deň, ale už ten model prinášam. To je špecifická téma v supervízii. Nie je to len o etickej dileme, ale je to o špecifickej forme etických dilem, keď zistíme, že naši kolegovia a kolegyne vlastne operujú, napokon každý z nás v istej miere operuje na základe vlastných predsudkov, ale na základe takých predsudkov, ktoré majú vážny dopad na spoluprácu s klientmi alebo na všetky tie veci, o ktorých sme rozprávali, autonómia, seba, učenie klientov. Čiže ak by sme sa mali pustiť do práce s predsudkami ako téma supervízie, tak aj na toto je tu jeden veľmi zaujímavý model, ktorý si teda vyskúša reprezentantky nášho vzdelávania. Preto, lebo sa mi zdá veľmi dôležité uvedomiť si, že neexistuje len naša optika. Ani optika supervízora není tá naj, ani optika odborníka, ani optika klienta jeho rodiny. Takže len tu tak, ako keby ukazujem, môžete si to briefly pozrieť, ako to je vlastne, aký model sa dá používať pri práci s predsudkami.
vyskúšame na našom vzdelávaní. Ono to má tiež vlastne takú tú štruktúru až po konanie. Dobre. No mňa nevidieť už. Som tam. Kým sa rozlúčime? Čo by ste dodali vy na záver? Či už k tomu, čo som končil, to je tá práca s predsudkom a opäť tá jedna z ďalších možných štruktúr. Alebo ja by som možno nadviazal na Zuzko, na jej fakty a na jej špenát, že veľmi dôležitý je ten vlastne náš postoj supervízora, ako pristupujeme k tej etike. Že či chceme byť nejakí tí, ktorí vyrieknú ten súd správnosti, ako sa toho robí, či chceme byť ten taký, akože, ktorý drží tú v hrsti tú morálku a tú etiku. A ja si myslím, že jediný správny spôsob, je to slovo, ktoré nebolo v tej prezentácii a viackrát sa mi tlačilo na jazyk, a to je zvedavosť. Zvedavosť, prečo to ten človek robí tak, ako to robí, čo ho k tomu viedlo a čo si myslí, aké to bude mať následky jeho správania na klienta. A cez tú zvedavosť sa vlastne vieme tomu človeku priblížiť a rozprávať sa o veciach, ktorých mal možno obavy, že či sú etické, nie sú, tak tým sa vieme k tomu vlastne priblížiť cez tú zvedavosť. Takže toľko nakoniec za mňa. Ja len dodám, že zvedavosť bez bezpečia nie je možná, lebo je to potom brané ako vypočúvanie, tak som ťa, Zuzka, predbehol, nie? Vzal si mi moju tému z úst, ale ja sem prinesiem kúsok Ivana, ktorý s nami odlektoroval tie predošlé supervízne výcviky, pretože si myslím, že to bezpodmienečné alebo bez odsúdenia prijatie je tu na veľmi dôležité. Že nie sme my tí, ako hovorí Jožo, kto by mali odsúdiť niekoho, ale vytvoriť bezpečný priestor na preskúmanie toho konania. A ja zase nesiem trošku mňa, lebo si myslím, že to neznamená, že máme vajatať a že máme ostať bez toho, aby sme ohraničovali veci. To samozrejme. Pretože, ako som povedal predtým, nesieme zodpovednosť nielen voči našim supervidovaným, ale aj voči ich klientom a voči profesii ako takej. Dobre chodiť do supervízie, keď si supervízori. Takže hovoríš o priamej komunikácii aj. Ja hovorím o priamej komunikácii a zároveň o pokore. Lebo my máme tiež slepé miesta, hluché miesta. Takže je to taký vzájomný dialog, tie naše životné profesie a situácie. Dobre, ja by som ešte Zuzku požiadal o heslo. Nie, toto bude voľne dostupný. Voľne dostupný, hej. Toto bude voľne dostupný pre všetkých. Takže heslo, keď sa prihlásite na naše výcvik, budete dostávať viac takýchto webinárov, na ktorýkoľvek sa prihlásite viac takýchto webinárov a tam budú aj hesla, ale pri tomto nedáme heslo. OK. Heslo sú, že či ma vidia. Ideme to ukončiť, čo vy na to. Môžeme to zavrieť? Súhlasím. Čaute zatiaľ. Príjemný zbytok strávaného času.